prdel! On byl za mnou, to jak? Ne, my to prehráme. Ne, počkej, nikto nevyhrá. Nie, to som mal ísť do brány. Neuberali tak. Kokos, som to pokazal strašne. Ja mám zadarmo loptičku. Ale však broskyňa, oni sú OP. Nie. Nemôžeme dostať gola. On čo robí? On nám skoro dal vlastne aká, ty kokos. Ja som to vedel, že prehráme. Ešte, že to neboli rankedy. By som mal nervy. Už. Yes, mám to. Finally. To čo som Kamo čo? Ja dostal toto? Delix. Aha, ja som to dostal za hranie. Za asi 2 hodiny. Ja neviem, či si chcem toho... Ale keď budem mať Surge'a na 9, tak si môžem dať do toho. Yes. Všetko free. Hoci akú vec môžem mať za free. Tak, čo dáme? Gadget cooldown, super Eric Gear. Reduce gadget cooldown by 15%. Damage, super Gear. Deal 15% extra damage when your brawler is below 50% health. Shield super Gear, gain extra 900 health as a consumable shield. Shield regenerates in
Dance. Tak toto je tiež dobré. Recover health 50% more effectively. Vision, super. Reveal opponents for 2 seconds after dealing damage to them. To je nič. Gain 15% speed increase when moving in bushes. No akože asi viete, čo si dám. Shield. Lebo akože na toho tu Brawlera je dosť problém, že má málo životov. Ale ešte plus ten shield teraz, tak to mám 6000 životov, lebo mám 5100. A neviem, či to počíta, keď hej, tak mám 5100. Tak toto je mega. A pre toto video to bude všetko. Ja som vás zabudol pozdraviť, keď si to tak uvedomujem. No tak zdravím vás u nového videa. Pre toto video by to mohlo byť všetko. Nezabudnite tu dať like a odber. A zatiaľ čusík.